Ahoj, vítam ťa na kanáli Fortuna Sports. V dnešnom videu sa pozrieme na futbalovú cestu ďalšieho výnimočného futbalistu Zlatana Ibrahimoviča. Kde začínal, ako sa dostal na vrchol a prečo povedal Guardiolovi, že nemá gule? To ale aj oveľa viac sa dozvieš v najbližších minútach. Všetko to začalo vo švédskom meste Malmö vo štvrti Rosengård. Malý Zlatan sa narodil 3. októbra 1981 do rodín bosniackého moslima Šefika Ibrahimoviča a chorvátskej katolíčky Jurky Gravičovej. Rodina idylka to zrovna nebola, rodičia sa po 2 rokoch rozviedli a Zlatan ostal bývať s mamou, sestrou a 3 nevlastnými súrodencami. Peňazí bolo málo, život bol ťažký a Zlatan pred týmto všetkým utekal von na futbalové ihrisko. S futbalom začínal ako 6-ročný v klube Malmö BI, do ktorého sa sám prihlásil, no jeho horkokrvná povaha zariadila to, že prešiel do klubu FBK Balkán a tieto 2 kluby viackrát vystriedal. V 9 rokoch sa presťahoval k otcovi, ktorý ho doviedol do veľkého švédskeho klubu Malmö FF. Tam vynikal nie však až tak futbalovými schopnosťami, ale tým, že kričal po protihráčoch, spoluhráčoch a dokonca aj po rozhodcovi. Bohatí švédski oteckovia dokonca podpísali petíciu, aby ho tréner vyradil z kádra. Keď to ale mládežnícky kouč Malmö FF videl, okamžite ju roztrhal. Okrem futbalu mal Zlatan v detstve inú záľubu, kradol bicykle. Zašlo to až tak priďaleko, že ukradol bicykel poštárovi či asistentovi trénera. Jeho povaha drsného chlapca sa s ním niesla v podstate celé dospievanie. Jedného dňa dokonca povedal učiteľke taliančiny, že nech si trhne nohou, že sa naučí taliansky, keď tam bude hrávať. Tvrdil, že vtedy to boli len prázdne reči a veľmi tomu neveril, no splnilo sa to do bodky. V mládežníckych kategóriách až tak nevynikal a hlavnou hviezdou Malmö FF sa stal, až keď tento klub zostúpil z najvyššej švédskej ligy Allsvenskan. V tej dobe si ho vyhľadol Arsène Wenger z Arsenalu, Zlatan prišiel do tréningového centra Gunners, kde vznikla známa historka. Vtedajší kouč kanonierov ho chcel na skúšku, no podľa známeho príbehu mu mal Zlatan povedať, že on na skúšky nechodí. V skutočnosti by ale aj prikývol, no stopol ho vtedajší športový riaditeľ Malmö Hasse Borg. Záujem o hráča ale neutíchal, vo Švédsku bol už neudržateľný a v roku 2001 sa sťahoval zo škandinávskej krajiny do najslavnejšieho holandského klubu Ajax Amsterdam za rekordnú čiastku za hráča švédskej ligy 7,8 miliónov eur. To dokázal za 20 rokov prekonať len jediný hráč, Alexander Isak, ktorý šiel do Dortmundu za 8,6 milióna. V Ajaxe sa postupne prepracoval na hráča základnej zostavy a strelil jeden z jeho najkrajších gólov kariéry. V zápase s NAC Breda prekľúčkoval cez 4 protihráčov a skóroval. Medzi tým si samozrejme odbil debut v reprezentácii a zahral si na majstrovstvách sveta 2002 a na Euro 2004. Jeho výkony si všimol Juventus Turín, ktorý ho po európskom šampionáte kúpil za 16 miliónov. Hneď vo svojej prvej sezóne gólovo explodoval a strelil 16 gólov. Vyhral si mu Scudetto a bol vyhlásený za najlepšieho zahraničného hráča ligy. Ďalšia sezóna už nebola až taká vydarená a navyše bola poznačená škandálom Calciopoli. Juventus bol preradený do série B a Zlatan tak po 2 rokoch opäť menil pôsobisko. Tentokrát sa presunul do Interu Miláno. No a tu sa Ibrahimovič dostal úplne na vrchol. 3 roky po sebe s ním vyhral ligu, 2 roky po sebe sa stal najlepším hráčom ligy a v poslednej sezóne aj najlepším strelcom celej súťaže. V Taliansku vyhral všetko, čo mohol. Na vrchole bol už niekoľko sezón, no predsa len mu stále v zbierke chýbala tá najcennejšia trofej. Ušatý pohár pre víťaza Ligy majstrov. Tento sen si šiel splniť do Barcelony, ktorá do Interu poslala Eto'a a k nemu neuveriteľných 46 miliónov eur. S najlepším tímom na svete mal dokráčať až na európsky vrchol. A začalo to bravúrne. Za prvých 15 zápasov strelil 11 gólov a všetko smerovalo k Zlatanovmu prvému titulu v La Lige a k triumfu Lige majstrov. Zlatan o tomto období povedal toto. Bol som v 7. nebi. Dal som za najlepší tým na svete a na Nou Campe ma privítalo 70 000 divákov. No ako neskôr priznal, po 6 mesiacoch v Barcelone to už až také ružové nebolo. Zlatan si nesadol s trénerom Pepom Guardiolom a začali spolu bojovať. Všetko to začalo tým, že si Messi u trénera údajne vydupal zmenu taktiky, ktorá odstavila Zlatana. To sa mu ale nepáčilo a išiel si s trénerom prehovoriť aj on. Vraj si kúpil Ferrari a jazdí s ním ako s Fiatom. No od tohto rozhovoru ho začal Guardiola totálne ignorovať a vyhýbať sa mu. Ibra to podľa jeho slov vôbec nechápal. S týmom sa dostal už do semifinále Ligy majstrov, čo bolo najďalej za celú jeho kariéru. Nakoniec ale vypadli so Zlatanovým bývalým klubom z Interom Miláno. Ako Ibra spomína vo svojej autobiografii, Guardiola sa na neho po zápase pozeral, ako keby to bolo celé jeho vina a to už nevydržal. Po jednom ligovom zápase, v ktorom ho nechal hrať len 5 minút, mu totálne vynadal. Poslal ho do čerta a povedal mu, že nemá žiadne gule a že je posraný z Mourinha. A to bol v podstate jeho koniec v Barcelone. Po jedinej sezóne, ktorá sa zo sna zmenila na nočnú moru, bol späť v Taliansku. Tentokrát ale skúšal šťastie v milánskom AC.
Po boku Ronaldinha získal do svojej zbierky ešte jedno Scudetto. Vo svojej druhej sezóne sa stal najlepším strelcom Série A a prekonal svoj osobný rekord v počte gólov za sezónu. V Lige majstrov ale stroskotal raz 8 finále a neskôr o štvrťfinále a po dvoch rokoch v Miláne išiel obohatiť novoznikajúci projekt parížskeho Saint-Germain. V Paríži sa stal okamžite najväčšou hviezdou klubu. Bol ako víno, čím starší, tým lepší. Hneď vo svojej prvej sezóne strelil 35 gólov a vyrovnal svoj osobný rekord z Milána. O rok na to už skoroval 41 krát. Ďalšia sezóna bola slabšia, no vo svojej poslednej strelil neuveriteľných 50 gólov. Trikrát najlepší strelec, 4 tituly vo Francúzsku, prekliatie v Lige majstrov ale nezlomil, či pravdepodobne stratil poslednú šancu na zisk ušatej trofeje. No ale ako hovorí Zlatan, nemusí ju vyhrať na to, aby vedel, že je najlepší. Francúzsko opúšťa s neskutočnými štatistikami. 156 gólov v 180 zápasoch. Zlatan je ale pripravený dobiť ďalšiu ligu, anglickú Premier League. Na rok a pol sa dohodol s Manchesterom United, kde sa stretol so svojím obľúbencom José Mourinhom. Napriek tomu, že tam už išiel ako veterán, mal úchvatné štatistiky. V prvej sezóne sa stal najlepším strelcom týmu so 17 gólmi. Potom ho ale stoplo zranenie, v druhej sezóne takmer nehral a cez zimu prestúpil do zámorskej MLS, do klubu Los Angeles Galaxy. Tam bolo privítanie, ako sa patrí, nie však zo strany klubu, ale zo strany Zlatana, ktorý klub vítal slovami Los Angeles, welcome to Zlatan. Los Angeles, welcome to Zlatan. Ibra zažil debut ako horom v derby proti Los Angeles FC. Na trávnik prišiel v 71. minúte za nepriaznivého stavu 1-3. Zápätí LA Galaxy síce znížili na 2-3, no stále prehrávali. Potom prišiel na scénu kráľ. V 77. minúte vyrovnal nádherným golom zo zhruba 40 metrov na 3-3. No a v nadstavenom čase hlavičkou rozhodol a upravil na 4-3. Show Zlatana práve začala na druhom kontinente. Nikoho neprekvapilo, že sa okamžite zaradil medzi najlepších hráčov celej ligy a vyzeralo to tak, že si v USA už je posledné futbalové roky. Leo bol ale hladný. Chcel sa vrátiť tam, kde to miluje a po dvoch sezónach v zámorí sa 38-ročný Zlatan vracia do ligy, ktorej zažil najviac úspechov, do talianskej Série A. Do AC Milano prichádza s neuveriteľnými štatistikami z MLS. 58 zápasov, 53 gólov. Samozrejme nesmela chýbať rozlúčka v štýle Zlatana, keď do LA odkázal toto. Chceli ste Zlatana, dal som vám Zlatana. Nemáte za čo. Príbeh však pokračuje. Teraz sa kľudne môžete vrátiť k sledovaniu bejzbalu. Nestarnúci Zlatan sa v Miláne zaradil medzi kľúčových hráčov Rossoneri. Jeho golostroj pokračoval a v aktuálnej sezóne patril do jeho zranenia medzi najlepších strelcov ligy a v Miláne sa začalo šepkať o skudete. To sa nakoniec síce nepodarilo, no AC Milano skončil na výbornom druhom mieste a po 8 rokoch si opäť zahral Ligu majstrov. Takto vysoko naposledy skončilo, keď stade Zlatan odchádzal. Ibru možno čaká posledná sezóna, opäť bude mať šancu zabojovať o ušatú trofej, ktorá mu ako jediná v kariére nebola súdená. Hoci výhra AC Milána v Lige majstrov by sa asi rovnala výhre Grécka na Euro 2004, no fanúšikovia Zlatana Ibrahimoviča, ktorý sa dostal zo švédskeho geta až na úplný vrchol, by mu to určite dopriali. V dnešnom videu sme si zmapovali príbeh ďalšieho výnimočného futbalistu, ktorý si získal fanúšikov po celom svete a stal sa vzorom mnohých mladých hráčov. Ďakujem ti za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.